Nápad vycestovať do Kazachstanu prišiel s obrovskou túžbou spoznať 9. najväčšiu krajinu na svete a celé sa to odštartovalo, keď mi vaša jazyková škola pridala lektorku ruského jazyka vás, Juliu, ktorá je z Kazachstanu. A ako sme sa s Juliou začali spoznávať, začala som prenikať aj do tajov Kazachstanu, ich kultúry a zvyklosti. Preto po roku a pol som si splnila sen a vycestovali sme spolu s mužom do Kazachstanu a prežili sme tam 1 mesiac. A ktoré mesto ste navštívili? Navštívili sme Almaty. A čo nezvyčajné vás tam prekvapilo a zaujalo? Keď cestujete do cudzej krajiny, ktorá nie je turisticky vychytenou krajinou a ešte k tomu je ďaleko na východ, človek má isté predsudky. Dokonca ma jeden kolega upozorňoval, že keď si objednám Uber, tak mi príde aj kôň. Avšak opak bol pravdou. Almaty bolo supermoderné mesto, plné mladých ľudí, ktorí využívali všetky technológie, ktoré uľahčujú denný život Kazachom, a preto po príchode na Slovensko som práve naopak vravela, že od Kazachov sa ešte my máme čo učiť. Taktiež ma prekvapila kvalita potravín v Kazachstane a najviac ma teda prekvapilo to, akú váhu dávajú Kazachstanci čajom a sušienkam. Všade, kde sme prišli, nás teda vítali čajom a sušienkami. Tým, že som bezlepková, tak pol mesiaca nevedeli pochopiť, že sušenky nemôžem jesť, tak potom začali mi dávať kilo cukríkov. Čiže pochopila som, že Kazachstanci milujú sladké a postaviť sa medzi Kazacha a sladkosť je nezvládnutelný boj. Čo vám v meste Almaty páčilo najviac? Multikultúra, ale nie taká, ako môžeme vidieť momentálne na západe, ale multikultúra, kde sa rešpektujú kultúry navzájom. A v podstate z toho pramení aj tá celá kazašská kultúra, keďže Kazachstan je krajina mnoha národností. Práve to robí tú kazašskú kultúru tou jedinečnou. A vôbec sme sa tam nestretli s nejakými štvrťami alebo nejakou segregáciou. Podľa môjho názoru rasizmus tam ani nie je, keďže tam žije toľko národov. Cítili sme sa tam maximálne bezpečne. Odporúčajte navštíviť Kazachstan a prečo? Odporúčam. Tento čarovný východ má určite čo povedať každému Európanovi, už len minimálne na zbúranie predsudkov voči krajinám, ktoré majú v svojom názve stan. Zrazu sa ocitnete v 2-miliónovom meste, ktoré vás objíme svojou pohostinnosťou a mentalitou ľudí, kedy sa necítite ako turista v cudzom meste, ale cítite sa ako doma. Dokonca aj ruský jazyk nám šiel prirodzene na jazyk a vôbec som nepocitovala, že vlastne je to môj cudzí jazyk. Kazaši nám vždy chcú ukázať a dať prvé posledné zo svojej kultúry, na čo sú hrdí, to už v súčasnosti na západe moc nepoznáme. A to robí práve Kazachstanom, tí ľudia. Ďakujem. Ak pôjdeme do Kazachstanu, čo musíme tam určite urobiť a vyskúšať? Určite musíte vyskúšať tradičné kuchyne Kazachstanu, Uzbekistanu, Gruzínska a Kórey, keďže je to teda mnohonárodnostná krajina. A ďalej musíte uvidieť park prvého prezidenta, centrálny park oddychu, kde v tom parku pochopíte, čo znamená park oddychu. A ďalej určite musíte sa vyviezť lanovkou hore na Koktobe a pozrieť si celú Almaty z výšky. Stade sa presunúť určite do šašlik baru, vyskúšať tamojšiu špecialitu šašlik, kde určite neostanete pri jednom ani dvoch, pretože mäso v Kazachstane má nezameniteľnú chuť. A ďalej určite nemôžete obísť centrálny bazár, ďalej nemôžete obísť zelený bazár, čo je najväčší bazár v centrálnej Ázii. Musíte sa vyviezť na Médeo, kde je olympijský štadión. Je to nad mestom medzi horami a človek sa cíti ako v Tatrách, sú tam obrovské hory, avšak s tým, že si predstavíte 10 minút autom, ste hneď v 2-miliónovom meste. Úžasné. A čo sa týka almatinskej oblasti, určite musíte navštíviť Čerínský kaňon, ktorý je druhý najväčší na svete. Na jeho vrchole sa nachádzate 50 km od Kyrgyzstanu a 150 km od Číny. A taktiež jazera Kolsaj a Kajandli. Na akom jazyku ste rozprávali v Kazachstane? V Kazachstane som rozprávala po rusky, pretože viac ako 90% ľudí v Kazachstane hovorí po rusky. A teda išiel som tam s veľkou odvahou, nakoľko jazyková
škola ma pripravila dostatočne na to, aby som prežila mesiac v Kazachstane a po 2 týždňoch v Kazachstane mi už ruština prišla úplne prirodzená. Čo vám najviac chutila v Kazachstane? A najviac nám určite chutil šašliky na rôzne spôsoby a určite najprekvapivejší bol teda šašlik z baraniny, keďže vieme, že baranina je také špecifické mäso, ale ako som spomínala, mäso v Kazachstane je úplne o niečom inom a preto aj ten šašlik bol úplne výnimočný. A teda neviem, že či viete, ale národné jedlo Kazachstana, alebo jedno z najznámejších jedál je určite konina, ktorú môžete vyskúšať v každej reštaurácii. Môžete ju kúpiť dokonca aj v supermarkete, avšak vždy, keď sme to chceli ochutnať, tak mali vypredané. Ešte niečo vás tam prekvapilo? Určite nás prekvapila príhoda zo Zeleného bazára, kedy sme hľadali proste tento kostým a nevedeli sme ho nájsť. A tak som kričala na muža, počkaj, tu ho majú. A zrazu som len počula Slováci. A stretli sme sa teda so Slovákmi, ktorí lyžovali na Šimbuláku. A ďalej ma prekvapilo určite v šašlik bare, kedy som mužovi tlmočila menu. A tá čašnička začala na nás plynulo slovenčinou rozprávať a dozvedela som sa, že vlastne naštudovala v Banskej Bystrici a plynulo vie slovensky. Taktiež, kde sme boli ubytovaní, tak majiteľkyni synovia študujú tiež na Slovensku. Čiže mali sme tam veľa spojitostí so Slovenskom. Som oblečená v klasickom tradičnom kostýme Kazachov a kúpila som si to na Zelenom bazáre, kam určite pôjdete. Čerešničko na záver určite musí byť navštívenie tradičnej kazašskej dediny, kde žijú etnickí Kazaši, ktorí vám ukážu, ako žili Kazaši, ako sa žije v jurte, aké symboly sú vnútri jurty, pohostia vás tradičným jedlom a ukážu vám svoje umenie na koňoch. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne, Nora. Ďakujem za vašu inšpiráciu a dúfame, pôjdeme ešte spolu do Kazachstanu. Áno, budem sa tešiť. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste našli čas a porozprávali s nami a povedali tak pekne o Kazachstane. Ďakujem aj ja a jazyková škola Azbuka, ktorá ma určite pripravila na mesačný pobyt v Kazachstane, kde ma nič neprekvapilo a aj hovorené frázy mi boli blízke. A určite odporúčam každému jednému, aby sa zamyslel nad touto ponukou, pretože Kazachstan je naozaj taká perla východu, ktorú určite musíte vidieť a okoštovať. Ďakujem veľmi pekne. Milí študenti, pozývame vás na výlet do Kazachstanu s možnosťou praktikovať ruštinu. Najbližší termín je v máji. Ak potrebujete zlepšiť vašu ruštinu, prihláste sa na kurz v škole Azbuka. Tešíme sa na vás.